Čaute ľudia, vítam vás v ďalšieho videa. Dneska si ideme zahrať Minecraft Bed Wars, ale môžem hrať iba v F5 pohľade, tak poďme na to. Ja sa vám už zľahčím z prvej hry, uvidím koľko budem hrať hier, podľa toho jak sa mi bude dariť. A už sme v F5, takže môžeme ísť hrať. Takto. Ako ste si mohli všimnúť, už používam Badlion klienta. Je to pre mňa najlepší mod, či klient. No tak to ani neviem, jak budem stavať most. No takto, jednoducho. Kto tam je? Nikto, to je len taký vedľajší. Ostrov. O, nepadaj! Prečo tam dal rebríky? Aby sme na nich mohli vyliesť? Ty diamanty mám. Kúpim nejakú trápku. Tak toto kúpim. A ostatné dáme do Ender Chesta. Ja idem kľudne na strej sa postavať, tak mi to pôjde. A nevadí. Nech to je pri nás, musím ho zneškodniť. Kde je typek? On nám ničí posteľ. Po ňom! No aj takmer kill som dal. Aha, tak som mŕtvý, nevadí. Niekto ma zabil. Idem kúpiť rýchlo meč. Idem po nich. Aha, tak super. Tak to v F5 sa doslova nedá hrať, takže dúfam, že no máme po posteli. Aha. Tak táto hra sa nepodarila, tak môžeme si zahrať ešte druhú. Nice. Už ideme. Pardon, ak nekomentujem, ale ja sa sústredím. A bude to veľmi ťažké, môžete si to vyskúšať aj vy sami. A do komentárov môžete napísať nejaké tipy na videa, ak chcete. Už sme znova na strede. Dúfam, že už nejakého zabijem, aspoň kill by som mohol dať konečne. Ok, daj no. Dve. To je nič moc. Nikto nemá cestu na stred, že by som im zničil vajce? Nice. Ja idem naspäť ku svojim. Ja idem zabiť, možno.
Už ho mám. To ja môžem zomrieť. Aha, tak super, spadol som do Voidru sám, nevadí. To je hrozné takto v F5. Ja taký, keď som to vymýšľal, takže tak to bude strašne easy. Ale nie, tak to je strašne ťažké. Tam sú diamondy, super, idem tam. Idem pomôcť aj teammateovi. Idem tam, čo neviem, čo tam je tak radšej nie. Ja by som kľudne išiel na tých žltých, maybe. A ešte samozrejme diamondy musím odložiť. Aha, on ide ku nám. Duba. Aha, on spadol, tak ja idem. Aha, tak ja som to neskočil, nevadí. What the fuck? Was gerade im Barbecue Soup Puyo. What the fuck? Ja si kúpim Iron Match. Aha, nevadí. Mám kill. Utekám. Nevadí. A dobrý, mám kill. Super. Se som moc skôr vyhral tomu spoluhráčovi, ale nevadí. Je to ťažká hra zatiaľ. Aha, už aj modrý na nich ide. Idú. Ja idem cestovať možno? Tu sú goldy. A, nice. Skočil som to. Nie to. Aha, nejde. Super, idem. Ale nevadí, takmer som im zničil posteľ. Fúha, to bolo tesné. To takmer som ich mal. Daj ešte jeden? Dobrá. Dobro. Ja ti pomáham, ty debil. Nevadí. Duby. Dobre. Aha. A že kto tu stáva? Landstoneom. Ty koko.
Ale ja sa teraz potrebujem dostať domov. Nechajte ma prejsť. Dobre, nechaj. Aký? O! Nice. Kde je? Dobrá. Fakt? Koľko stojí sharpness? 8. Tak to je pekné. Mám si kúpiť sharpness a možno si idem kúpiť nejaké brnenie a utilitky. Mám, ide. Yellow. Ja som ich eliminoval. A už sme len my a blue. Kde? Tak toto našu odboránu nikto nemôže zničiť. Máme enchantované buty. Aha, ja. Tam je modrý. Aha. Dobrá boost. Dobrý boost mi dal. Takmer som ho zhodil do vodu. Fúr, rozklad. Nevadí. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čau!